Čaute ľudia, moje meno je Bucky, vítam vás u nového videa. Dneska to bude video z hry Brawl Stars. Túto hru som už hrával, ale nehrám ju moc dlho. Hráme tak rok podľa mňa. Mám nejakých takýchto brawlerov. Jediného. Opisa mám na max powery, to je 11. Mám tu všetky gíry. Potom si teraz farmím na tohto skúva. Moc toho nemám. Ale tak aj s týmto sa dá byť. Mám dve legendárky Spike a Chester, alebo jak sa to nazýva. Takže ja si teraz asi dám toho Otisa. A myslím si, že by sme mohli také soličko jedno. Toto video bude vlastne iba o tom, že vlastne budem tuto hrať Brawl Stars. Tak. Ničím túto trubu, tak sa mi ho chce Prepáčte sa ticho, len som. Len skúsim, akože nebudem tímovať, len chcel by som aspoň jedného týpka zabiť. A toto je ten Mortis, ktorý som na mieni. Vlastne ani jeden som na mieni. Ich potom oklamem. Jaj! Pardon. Jaj! Ja s ním netýmujem, ok? Ja iba chcem, viete. To je silver color. Toho ani nepoznám. Ale tento El Primo sa mi nepáči. Počkajte, ale teraz radím, že na neho hodím ultimátku. Yes. Vlastne, vypadko. Ty ma nezabíjaj. Tak teraz ideme potom Leonovi. Jaj, dobre. Ja si myslím, že ja mám 300 HP. Jaj, dostal do mňa túto ultimátku, účko. Vyhľadí, jak si stále. Chcel by som dneska toho Otisa dať aspoň na 600 znovu, pretože on už raz bol na tej 600, ale zase som klesol. Takže... A inak, keď sa vám toto videjko zatiaľ ľúbi, tak mohli by ste dať like, bol by som mohli dať každý like, alebo možno aj odber. Pretože ďakujem vám, že ste mi dali ten jeden odber. Teraz idem skúsiť uzabiť tohto Edgara. Zdejmem pár mňa si nevedem. Ešte si idem pre tento... Už som videl nejakého bytka, ale nie je tu, ok. Takže môžeme ísť. Ó, vajíčko, čo robíš? Ó, Daryl! Sugar? Nie, jak sa volá? Morty! Tak to sú
zabil, to tě zabil, yes. Ne. Jak to má zabil? Můžete se těšit, zajtra bude další video z Robloxu. Takže... A bude to vlastně o tom, že jsem si urobil úplně nový účet, na kterém teraz budem točit a bude... Vlastně budem od začátku hrát NBA Simulatorix. V jednom novém shorte som dal do komentára, že môžete tam napísať do komentáru to vaše meno v Robloxe a ja na budúci diel, keď tam bude už viac takých komentárov, tak vyhlásim tú súťaž o toho Big Mascota. Tak som dával na mojom prvom videu Spec Simulator X. Aha, tento typ na mňa skáče. Dostat na, aspoň na jedného výučpeta. Sice raz jsem raz jsem hral ještě můj starý účet a na tom starom účtě jsem mal vlastně výučpeta a ten výučpet to byla Huge King Cobra, Huge Cricket a no a ještě Huge Jolly Penguin sa mi zdá, že to, ano. Huge Jolly Penguin. Tak čo by sme mohli, si otvoriť tu boj. Akože prepáčte, ja to moc nehrám, túto hru. Tak si tu mám 10 diamantov, 640 konol. A toto sa mi hodí, Počkajte, možno si budem môcť otvoriť jedného automatic brawlera. Yes, mám 500. A ktorého si odomknem? Ktorého mi doporučiť? Ja by som si podľa mňa Eva odomknem. Pretože ja som ho furt strašne moc chcel. Lavinga. Zlý. Buster, čo ja viem. Mandynu nechcem, Mandynu, takže mám Piperu. A Mandy je vlastne skoro to isté. Tak ja si ešte zoberám toho Eva. Či? Ale zoberám Eva a ešte si za ňu zahrám. Wait till I tell the truth! Kde je? Někde. Aha, tu je. Sorry, but you just unlocked. A už má rovno unlocknuté gadgetky. Já nemá, to má od týru seď. Aha, dobré. Nemáme na dalším týre náhod. Aha, tam máme chroma kredity. Aj to sa mi hodí. Dobre, poďme ešte jednu hru za solíčko, možno dve. Potom uvidíme. Možno odomknem. Ešte dnes. Ospravedlňujem sa za to, že netočím na akože na počítači, ja myslím, že Roblox alebo Fortnite, pretože to mi kamarát vtedy držal telefón, keď som točil to Fortnite video, kde som editoval, to mi kamarát No a... I'll be proud. I am your forever friend. Že ja ešte
Já ještě zjistím, že jak by jsem mohl vlastně na počítači to hrát, protože jsem, hovorím, jsem nováčik v natáčení videa, takže natáčení na YouTube, takže ještě se len učím, takže, a já jsem se splítl, lebo jsem si ještě hrál za autice, tak teraz jdem do toho umývat. Tam budu boti. A ozaj na, ten, na tom počítači, hned keď budem vedieť, jak sa to robí, tak hned začnem točiť aj na počítač a bude to kvalitnejšie tie videá vlastne, že... Lebo teraz točím na telefóne. Tak. No a ešte vlastne k tému pet simulátoru, že tam, kde som točil na YouTube shorte, kľudne si to pozrite na mojom kanále, že kde som točil na YouTube shorte, keď som točil na YouTube shorte video, kde som dal daný shot hru, ten basketbal, no tak tam som vlastne do komentáru napísal, že vlastne takže môžete mi tam napísať svoje meno do komentáru a budem vyhlasovať súťaž, kto vyhrá toho Big Mascota. Dobre, tak ja sa ospravedlňujem, dúfam, že vám nevadilo dlhšie videjko, dúfam, že sa vám toto videjko páčilo, trošku dlhšie. Budem rád za like, odber, po prípade pošlite nejaké videjko o tom nejakému vášmu kamarátovi alebo kamarátke a zatiaľ ahojte.